Majú 8 rokov a už kormidlujú motorový čln. Na Jakubovskej štrkovni na Záhorí si dnes zmerali síly mladí motoristi. Len málo kto možno vie, že v tomto kraji vyrástol aj majster sveta. Od 8 do 18 rokov, také je vekové rozpätie pretekárov. To musíte otočiť. Nebojíte sa, že sa prekotíte alebo spadnete do vody? Je to vzducho naplnená, nedá sa prekočiť. Súťaž organizuje zakladateľ oddelenia vodného motorizmu Malacký pán Emil Jung. Majster Európy z roku 1994 a 97 zaučil aj svojho syna, dnes už niekoľkonásobného majstra sveta. 70-ročný pretekár sa teraz venuje deťom. Ako spoznáte talent? No, mne to stačí na chvíľku ho vidieť a už viem, či z niečoho bude z neho, alebo ne. Podľa čoho? Jak sa chová, jak sa tvári, jaký má strach z vody.